Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Ježiš, ja som tu. Mám 45 level 5 skill pointov. Tu by som potiahol šťastie. Tu by som... Aha, tam sa k šťastiu neviem dostať, ale tu by som teda potiahol tiež smerom k šťastiu. No dobré, som v Ancient City, poďme to tu trošku rozbehnúť. To prečo? Ja stupujem som naň rovno. Na prvý, hej? Rovno prvý spustí vordná. Diamanty, eco shardy. A určite teda zlato a železo. Som teba s jedným totemom, ale... Ten Warden je trošku problémový na túto situáciu. Enchanted Golden Apple. A nič ďalšie zaujímavé. Ďalší diamanty, ďalší Echo Shard. Dobre, toto nie je Ancient City, to sú iba nejaké ruiny. Bojím sa tu pokračovať, akože ľudia tu dobrí, hlavne tie Echo Shardy a podobné, ale... Koľko šípov treba na Vardena? Nepočítal som. Let's go. Dobre, máme Vardena. Dobre, rýchlo. Dobre, utekám. Tak, doťukneme ďalší fortune, dáme si šťastie. Dobrá. Dobre, som v dungeone. Koniec, dobrá. Course of Binding, to som presne potreboval, skolk my 3. Nič moc, veľmi nič moc. Sharp na 4, čakram, mal čakram. Ouuu, pozor! Je ten mal, dobre, takže mám Bad Omen. Tu je ten loot v strede. To beriem. Toto beriem, ďalší enchanting golden apple, let's go. Tu je dom, tu je asi dungeon. Bežím k tomuto teraz. Tu ma... Ja som to spustil, raid! Tam sú villagery. Ja to nechcem robiť v noci, len mi dajte posteľ. Dobre, rýchlo si sa vyspím. Riders remaining 1. Je, tuto je taký malý vchod schovaný. Mám tu Bad Omen nový. Takže aspoň na tom je niečo dobré. Wow. Nehovorím, že to mám znovu, kámo. Ja nájdem ďalšiu ultimátku a to je proste to, čo už mám. Kámo, unlucky. Aha. Dobre. Ten bol tuto zavretý, hej? Ich miestnosti, ach pod tým. Dobre, poďme raidovať. Sa rozsypali. Vybavené.
Čo sa naraz zabijajú tí villagery napad? Ja nevidím. Čo málo životov? Kde je? Tu je aj Slowjar. Dobre. Raid defeat, no? Jasné. Dobre vybavená. Mne sa proste villagery pozabíjali na tom, na full damage. Použijem toto. Dobre. Som doma, konečne. Ja proste dostanem kamo dvakrát tú istú zbraň. To je škoda. Idem prepojiť čestky. Vôbec by nebolo zle ich dať niekam inám, niekam preč. Kde nebudú zavadzať, napríklad sem. Dobre, tu môžem vyhodiť úplne všetko, že? No, mám tie netherrightové boty, čo môžem enchantovať. A krompáče. Akože jeden silktaž by som si tu mohol spraviť. A on to nejde enchantovať. A netherrightové boty idú enchantovať, tak skúsim dať nejakú protection 4 naťukať. Unbreaking 3 mending, akože čo viac potrebujem, že? Feather falling lam. Mendingy mám a unbreaking si idem kúpiť. Dokonca aj ten mám. Dobre, vymenené boty, to sú úplne presne také boty. Presne tie isté enchanty, ale teda sú netherrightové. Môj najobľúbenejší enchant v každom modpacku. Vein mining. Let's go. Mám 4 skill pointy. Takto, takto, takto. Takto. Tu si dám 0,1 fortune. Potrebujem najprv inventory konektor. Čo mi chýba? Ja je toto. Quartz ale asi nemám. Skočím si teda po quartz. A môžem sa vyspať. 30 som level, aby som teoreticky mohol skúsiť poenchantovať aj dračí armor, alebo ísť tohto na niečo lepšie. Upgradenem si čapicu. Nemám full netherite, aspoň. Je to tam. Teoreticky by som mohol zlatom dotrimovať zvyšok, keď pozriem, že tu mám gold trim a tu mám tiež gold trim. Dobre, vykraštím si inventory konektor. Z toho si vykraštím storage terminál, no to mi chýba čestka. Takto. Z toho potrebujem crafting terminál, takže 4 crafťak. Aha. Dobre, super, ide to. 4 crafťaky a potrebujem ešte diamanty. Dobre. Teraz si vykraftím toto. A už potrebujem len wireless terminál, ktorý chce zase nejaké blbosti k sebe. Minimálne ale viem takto položiť sem inventory konektor. Na ňo položí crafting terminál. A mám všetko prepojené. Je to tam. Spyglass. Môžeme si vykraftiť storage terminál. Alebo to je wireless terminál. Toto upgradeňujem na netherrightové. Teraz si to bindnem na toto. Dám si to sem a keď otvorím tab, tak to mám hocikde so sebou. Nice. Teraz potrebujem beacon. Si zoberiem ešte quest rewardy.
storage. Ježiš, som rád, že tu som podostával práve tie veci, ktoré som na to potreboval, no nevadí. Tak, výborne. Chceme si vycraftiť beacon. Teraz potrebujeme všetky bloky. To chcem takto. No nemám zďaleka dosť. Aj iron ešte viem vypiecť, ale minimálne viem položiť beacon. Dobre. Nevyšlo mi ani len na prvú úroveň. Tak to dotiahnem tým, dotiahnem to ironom ešte trošku. Teraz idem viac ako 64 blokov od toho. No, terminal out of range. Jop, musím ísť bližšie. Musím dať bližšie ten beacon. Mám 53 levelov akože. S tým by som tiež mohol niečo robiť. On teoreticky ale nezáleží, kde ten terminál je. Či záleží? Lebo ja keď ho presuniem sem, to ešte mi tiež nenapadlo. No, dočiahne to, dočiahne to. Koľko som? Však som skoro 200 blokov odtiaľ. Dobre, super. Super, teraz to funguje správne. Kľudne si potrebuješ nejaký trim, nech je sranda. Mám tu dva Vex, jeden Wild. Dám si Vexovi. To dám toto, toto je peknejšie. Krajšie, že? No. Teraz som celý trimnutý zlatom. Už nie som taký divno farebný. Sa vyspinkám. No, už som dostal. Je to tam? Beaconator. Achievement. Máme beacon, máme terminál a teraz keď pôjdem do nedru a otvorím to, jo, tak to funguje aj, funguje to v iných dimenziách. Výborne. Dobre, podľa mňa mi nič nebráni, teraz chytiť takto Blaze'a. A ísť do nedru? Tá, do endu. Tu nie je unbreaking, aha. A ja, že čo sa tak rýchlo ničí do prčíc. Dobre, to už bude, to už vydrží o niečo dlhšie. Dobre, takže tá ďalto. Oh, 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 pozor! Pozor, pozor, akože chcel som ísť na Enderdraka, ale myslím, že nastáva zmena plánu. Aha, poďme na to! Najdlič tu je, frajer, čau. Najprv musel trafiť. Ale uberá akože extrém. Dostal ranu. Čau. Je tam. Padol, rozsypal sa. A máme najdliča zabitého. Môžeme si rovno vziať questík. Overworld. Prosím. Ďakujem. Rovno takéto, takéto dobré rewardy. A čo sme dostali za knihy? Blast Protection, Protection, Unbreaking 3, Protection 3 a nejaká efina. Cool, cool. A toto je tiež dobré, toto by som si mohol dať domov niekde. No, ide venko. Keďže z neho mám scaly, tak ja viem spraviť toto a mať tight trident. Let's go. To je veľmi cool vec toto. Idem to tuto potiahnuť určite, range damage. Idem domov.
enchantneme Trident. Napríklad na Loyalty 3. Impaling 4 a Breaking 3, Loyalty 3, dobrá. Sa vyspím a pokračujem ďalej na mojich cestách. Tam sú sirény. Ale ahoj. Zaspievaš mi? Zaspievaj mi. Dobre, úplne vedľa. Skoro. Je tam. Je mŕtva. Questíky. Zabij sirénu. Dostanem sireninu slzu. Čo, na čo je sirenina slza? Ale pozor. Toto vyzerá dobre náhodou. Let's go, tam je kiklop. Čau. Dobre. Dobre, vybavenko. Zoberám si quest za kyklopa. Vlna, OK. Tam sú dve teraz. Už ma ťahajú. Dostala damage. Dostala ďalší. Pol obrajú. Poď hora. Ďalšia dead. A ďalšia dead, let's go. To je stále ďalej. Nice. 5000 blokov je málo proste na to, aby som našiel tu, našiel stronghold. To bolo rýchle. To som trafil, hej. Si dospievala. A ja už neviem, jak dlho budem plávať. Som 5,5 tisíca blokov od domu. Wow, tu je nejaká veľká kostra. O, konečne! Ježiš, len sa tam 5800 blokov, aby sa to vrátilo. Tu je Dead Worm. Let's go, to bolo veľmi jednoduché. Takto, takto. Obkolesiť týmto. A hebe takto. Deadworm Gauntlet. To je cool. Oh, let's go, konečne. Wait, what? To nie je ono. To je dungeon. I spy. Kde? A, tu. Šte je veľké. Je to spojené s tým dungeonom. Mám zrovna spawner na endermanov. Čo sa mi veľmi hodí. Ty kokos. Wow, kam to je? Tu je ten port... Nie! Kámo, nie! 5800 blokov som cestoval kvôli tomu, aby ten stronghold bol rozbitý. Fú! Tak toto je ale problém, toto je veľký problém. Dobre, tak sa teda vidíme zase u ďalšieho. Maj sa krásne. A čau čau.